Rodičia, učite svoje deti od malička na spracované potraviny, potom sa čudujete, že vaše deti majú problémy s nadváhou, s tlakom, s krvou, podkožné tuky, vypadávanie vlasov. Potom keď prosia o sladkosti, tak im to zakazujete, lebo že to je nezdravé. Nechcú dávať poriadnu porciu, ktorú navaríte, nejaký obed. Donútite ich to nejako na silu napchať do hrdla, to nejako zjedia tým, že potom si môžu dať niečo sladké, keď to na silu nejak prehutnú. No kedy zase dávate za odmenu sladkosti deťom, keď dostanú dobrú známku alebo niečo, tu máš keksík, dobre si zaučil. To je ako keby ste im na silu prikázali pozerať sa doľava aj doprava. To dieťa má potom chaos a väčšina týchto detí, keď budú dospelé, buď to bude obezita alebo nejaké zdravotné problémy, ktoré sa vyskytnú neskôr. Budú mať tie isté problémy, čo vy, budú musieť kupovať nejaké predražené lieky, ktoré im dodrbú akurát tak pečienku, obličky a neviem čo všetko. Najlepšie je ešte keď vidím nejakého rodiča, čo sa snaží schudnúť, že ide chodievať, behávať alebo niečo, sám si nedá niečo nezdravé a svojmu dieťaťu dá cukríky alebo niečo, aby bol dobrý, nech mu neplače, tu máš, buď ticho. Prvé roky života dieťa nemá ešte svoj vlastný rozum. To, aký životný štýl bude žiť do budúcna to dieťa, keď jedného nevyrastie, je na základe toho, ako bol vedený prvé roky svojho života, takže si dobre rozmyslí, ktorým smerom svoje dieťa budeš viesť.